Pán komisár, aj Mao Tse-tung a súdruh Stalin by boli hrdí na to, čo ste tu vo svojom prejave povedali. Veď to je príšerné, do akej totality sa Európska únia pod vašim vedením aktuálne uberá. Viete, kto sú skutoční extrémisti? Tí, ktorí tu nariadili ľuďom žiť pod nezmyselným Green Dealom, ktorý im ničí ich životnú úroveň, vďaka ktorej si normálni mladí ľudia nemôžu kúpiť ani len nový dom, v ktorom by zakladali svoje rodiny. Extrémisti sú tí blázni, ktorí sa lepia o chodníky a asfalty, aby bránili ľuďom, aby mohli autami prísť normálne domov. Extrémisti sú tí, ktorí do Európy vozia milióny nelegálnych imigrantov a pomáhajú im v rozpore so zákonom prekračovať hranice našich štátov. To sú skutoční extrémisti. Nie vlastenci, nie patrioti, nie tí, ktorí milujú svoje štáty, tí, ktorí milujú svoje krajiny, ktorí chcú chrániť svoje deti a svoje rodiny pred nebezpečenstvom, ktorým aktuálne hrozí. My chceme zachovať svet a Európu slobodnú a preto sa potrebujeme zbaviť ľudí, ako ste vy vo vedení Európskej komisie. Potrebujeme návrat k zdravému rozumu a keď to pre vás bude znamenať radikalizmus, tak sa k tomu hrdo hlásim, pretože sloboda je to, čo Európska únia aktuálne potrebuje. E le rammento anche, onorevole Mazurek, che in quest'Aula non è consentito insultare la Commissione. Le rammento che bisogna avere un linguaggio appropriato e rispettoso delle istituzioni che sono presenti in quest'Aula e dei colleghi presenti. Quindi vi prego di avere un linguaggio appropriato e rispettoso.